Európska vesmírna stratégia je dôležitá preto, aby sme tie vysoké technológie, ktoré nám poskytujú dnešné satelity, mohli využiť priamo pre ľudí. Či už ide o veľmi presný signál Galileo, ktorý nám umožňuje spolu so systémom EGNOS pristávať prakticky v lietadlách za akokoľvek počasia, alebo vyvinúť nové aplikácie pre zrakovo postihnutých, ktorí sa budú môcť lepšie orientovať v mestách, či poskytnúť nové informácie farmárom, ktorí budú môcť príjmať lepšie rozhodnutia ohľadom toho, akú plodinu vysievať, či ako využiť napríklad presne sadenie stromov na to, aby mali z toho maximálny úžitok. Čiže tieto dva programy, ktoré budeme naďalej podporovať, určite prinesú veľký rastový potenciál pre európsku ekonomiku. No a chceme zabezpečiť aj to, aby Európa zostala veľmocou podobne ako USA, či ako Čína, India, ktorí rozvíjajú nové vesmírne programy a určite si uchránili to veľmi, veľmi solidné druhé miesto, ktoré v tejto svetovej konkurencii máme.